Títo muži a ženy chceli byť do leta fit a prihlásili sa do internetovej súťaže o najlepšiu jarnú premenu postavy. Kvalifikovaný tréner im radil, ako dosiahnuť najlepší efekt a neublížiť si. Zo všetko najdôležitejšia je motivácia. A človek to musí mať v hlave. Nasledovali dlhé 3 mesiace driny, odriekania, ale samozrejme aj rozumné hladovky. Ale výsledok stál za to. Pozeráte sa na Lenku. Na fotografii vľavo je jej postava pred začiatkom premeny a na tej vpravo vidíte výsledný efekt. Ja som mala nadváhu vysokú a mala som zdravotné problémy. Boris má vážne zdravotné postihnutie. Cvičiť začal nie pre krásu, ale pre zdravie a pomohlo. Psycho mi to zlepšuje a potom aj po fyzickej stránke. 56-ročný Pavol patrí k najstarším súťažiacim. Jednak sa teší, že jeho postavu teraz na kúpalisku poobdivujú aj dievčatá. Samozrejme. Ale aj zdravotne sa cíti lepšie. Hlavne ten dobrý pocit, že mi nerobí problém zaviazať si šnúrku. Cítim sa lepšie. Som sebavedomejšia. No a tu sú odpovede na otázku, čo cvičencov za 3 mesiace driny potrápilo najviac. Upraviť si vlastne stravovacie návyky. Nepapať cukry, také veci, čo človek priberá. Nejde o hladovky, ide o systém jedenia. Jesť často v malých porciách, pitný režim, podobne. Aby sa im kilá nevrátili späť, väčšina súťažiacich chce ostať v strehu aj naďalej. Karol Mindák, Televízia Markiza.